Dobrý deň, vítam, tu je Subudaj 4, 5. Vítam vás do nového videa, ideme poriešiť záhadu Dark Smile. To je entita, ktorá... No, pozrite si to z Hailovcového videa, Hailovec na YouTube, nájdete. No a ja to ďalej nebudem odkrúcavať, takýto je seed. Ja mám... Nevá, tak poviem. To Dark Smile, keď musíme ho každý deň krmiť rotom flashom, inak nás zabije. Prvýkrát idem riešiť na bedrocku. Voler som sa snažil, ale ten mi nevyšiel moc. No a toto je druhý deň, čo som točil. Dneska nahrajem hardcore, zajtra možno bude tak. Toto video vyjde v čase mojej najviacej aktivnosti na kanále, to hej. No, ja neviem, čo mám odkypcovať. Len sa bojím troška. Lebo Dark Smile je najhoršie je to, treba rýchlo získať veľké veci. Dobre, že som si dal bonus set, to mám rýchlejšie veci všetky. Rýchlo. Potrebujeme sa dostať do kejvky, získať veci. To je prvorade, získať veci. Dostať sa do kejvky, alebo do malejšej kefky si získať veci, aby som mohol takto stromy, to mi je na jablko, ryba, toto a toto. Česko si vyťažím a 2 točky 300. Ako som mohol rovno vyťažiť, to som troška sprostejší, no. Toto nebudem radšej ničiť. No, aj tu je to troška pokryté, polovicná púšť. Wow. No preto to natáčam, lebo z videa si môžem pozrieť, čo sa dialo v okolí. No, chvíľku sa vypnem a tak. No, ja neviem, čo budem ďalej robiť. Naťažím si stonové, ironové a potom vám poviem, keď budem ťažiť ironové. Zatiaľ čaute. No idem si vycrfniť veci. Ešte si získam vlastne žilu. To je pekné žilo. A hlavne potrebujeme posteľ získať. Ale ja viem, že večer sa spavnuje, ale nechcem pomôcť byť vonka. Tak sa budem musieť nájsť.
No, poď. No. Ďalší diel natočím asi o pár minút, o pár hodín. Ako si zaviem prasa. Toto video nevydám. A potom ďalšiu časť natočím. No a vy čaute. Zdravím sa, čaute.